Ráno vstanem, mrknem do kalendára a tam, že dnes berieš tu nové 4. Wow, veď to je malý sviatok. No a k tomu všetkému dnes je štvrtok, to je vlastne malý piatok, čiže paráda. No hádam, ani nemusím nejako extra predstavovať, veď ono by malo byť, hádam, vo všetkých motocyklových encyklopédiách sveta. Je to vlastne niečo ako archetyp dokonalej motorky. Áno, na naháča je tam príliš veľa kapot, je tam toho celkom dosť, všetky ostatné naháče sú také o dosť klasickejšie, ale Taliani všetko vnímajú takou inou optikou. My sme minulý rok mali na test verziu Factory. Všetci traja sme z nej boli, že absolútne roztečení. Nájdeš aj článok na Motoráde, aj video tuto na YouTube. Naozaj to bola motorka, z ktorej sme všetci traja plus minus nemohli spávať. No a toto teraz je hole bose základná verzia Tuono V4. Obe V4-kové Tuona vlastne prešli modernizáciou minulý rok, to znamená, toto je taký najčerstvejší dizajn a toto základné sa od tej Factory, ktorú sme mali minulý rok, odlišuje najmä tým, že má také vyššie plexy, má vyššie riadidlá, má čisto mechanický podvozok, čiže žiadny semiaktív, no a má také decentnejšie farby. Ja už keď som videl tlačovú správu, že tieto Tuona vyšli von, tak ma prekvapilo hlavne teda toto vysoké plexy, pomerne naozaj dosť vysoko uložené riadidlá, pretože Tuono vždy bolo také, by som povedal, ortodoxné alebo dosť športové a tým, že Aprilia teraz priniesla aj Factory, aj základnú naraz, tak ten rozdiel medzi nimi ešte viac otvorila toto základné akoby, ja som to vtedy nazval, že turistickejšie a Factory je samozrejme to už teda už len ten názov napovedá o niečo ortodoxnejšie a športovejšie. Najlepšie je, že všetka elektronika z verzie Factory zostáva aj v tomto základnom prevedení, to znamená, že máš tam aj quickshifter, aj náklonovú elektroniku, všetko možné, vrátanie tempomatu, okrem toho spomínaného semiaktivu, lenže to je v niektorých prípadoch aj výhoda a ja by som dokonca povedal, že na tomto mechanickom sachse sa mi lieta o niečo lepšie, než na tom semiaktívnom ohlince na verzii Factory. Motor, ako už vyplýva z názvu, má usporiadanie V4, je to 1100 a má výkon 175 koní a tak ďalej, tie omačky. Ja už nebudem veľmi túto spomínať. Minulý rok v článku aj vo videu sme to celkom dosť opísali, aj históriu tohto modelu. Ja už by som sa teraz radšej venoval iba tým emóciám, ktoré Tuono poskytuje a to teda sú akože tony a tony takých emócií, ktoré málo ktorá motorka dokáže sprostredkovať. Čo ma tak trochu prekvapilo je, že posed zostal celkom taký ortodoxne športový. Stupačky sú naozaj dosť vysoko. Zdvihli sa riadidlá, to plexisklo je o niečo vyššie, ale tie stupačky naozaj zostali dosť vysoko, nohy máš dosť pokrčené, takže nejaká tá turistika bude s častejšími prestávkami. No ale všetko ostatné je tu vlastne hardwareovo rovnaké ako na verzii Factory. Možno jediná taká vec, že keď športuješ a dávaš si sem nohu, tak v zakrutách jednoducho sa ti niekedy dostáva medzi plutvičku a konzolu zadnej stupačky. Je to také celkom prekvapujúce. No, dokáže sa ti tam aj zaseknúť tá noha, kebyže máš takú členitejšiu čižmu. To je vlastne jediná taká miniatúrna výhrada, ktorú voči Tuonu máme. No a ten zvuk, ten je božský, akože ja som z toho odpálený. Toto je normálne sériový výfuk Euro 5-kový. Inak, kto by chcel originál z originálneho príslušenstva Laďák, ten je Akrapovič, stojí iba 3800 eur. Čože, Roman? Roman.
krása, krása, krása. Neuveriteľné. Neuveriteľný zvuk, naozaj. Dokáže to jačať, dokáže to brumieť v nízkych otáčkach. On sa naozaj pozberá z nejakých 2000, alebo čo je Nataliana úplne akože až nepredstaviteľná vec. A ešte sa vrátim k tomu predku. Naozaj ten pocit z tohoto mechanického podvozka je oveľa, oveľa priamočiarejší než z toho semiaktívu na Factory. Samozrejme, áno, je to pochopiteľné, ale čakal som možno až menej priamočiarý pocit. Ja, keby tam boli vpredu lepivejšie gumy, tak dokonca naozaj táto holá verzia si myslím, že by mala trošku aj navrch oproti tomu semiaktívu. Aj s pracoviskom jazdca sme nanajvýš spokojní, tu by sme nedokázali zmeniť, hádam, ani milimeter. A Aprilia, a teda aj Tuono, má jednu z takých najširších elektroník vôbec, teda elektronickej výbavy vôbec, a veľmi aj jemne nastaviteľná je tá elektronika, plus napríklad trakčnú kontrolu si vieš týmito tlačidlami upravovať priamo v reálnom čase počas jazdy. To je jedna z najpraktickejších vychytávok vôbec, ktorú jazdec môže dostať. Tento zadok je trošku tvrdý, naozaj tam sa s tým predpätím potom treba trošku pohrať. A predok je, by som povedal, že blízko dokonalosti. Táto predná vidlica je naozaj že božská a brzdy deto. Celkom nás prekvapilo, aký veľký rozdiel je medzi základným Tuonom a Factory. Tie nožnice sa naozaj medzi týmito dvoma verziami celkom otvorili, a potom, keď si vezmeme, že Aprilia má vlastne aj malé Tuono 660, a ten rozdiel v podstate medzi 660 Factory a Tuonom V4 v základnej verzii je naozaj, naozaj malý. Akože rozdiel medzi Tuonom 660 a Tuonom V4 podľa mňa ešte nikdy nebol taký malý, ako je teraz. A nehovoriac o tom, že máš problém ich rozlíšiť, pretože celá táto predná maska vyzerá v podstate naozaj úplne rovnako ako na Tuone V4. Normálne ma až niekedy prekvapuje, že Aprilia zvolila takúto stratégiu, pretože medzi dvoma verziami je ten rozdiel príliš veľký a medzi dvoma úplne rôznymi modelmi je ten rozdiel zase príliš malý. Je to celkom zvláštne, naozaj. Treba si dávať pozor na vodičák, tak ako pri každom modeli v tejto triede naháčovskej, takýchto prekoňovaných naháčoch, treba si na ten vodičák dávať pozor, akože toto sú už rýchlosti pre naozaj že veľkých chlapcov, a tým nemyslím fyzicky veľkých chlapcov, ale teda dospelých a vyzretých, ktorí to majú v hlave v poriadku, pretože inak tá motorka s tebou dokáže naozaj veľmi zacvičiť, a hlavne potom aj možno s tvojou peňaženkou alebo teda aj tým vodičakom. Koniec koncov Tuono vychádza z RSVčky, a to už je teda nejaký okruhový pojem, takže naozaj tie okruhové gény tam sú, a to Tuono tam z času na čas treba vyvenčiť jednoznačne. A tým plynulo naviažem na plusy, a to je v prvom rade každopádne motor V4 1100 175 koní s krásnym čitateľným záťahom od spodu, širokánska elektronika, čokoľvek, aj ten mechanický podvozok dávam do plusov, lebo podľa mňa naozaj lepší než ten Ohlins na verzii Factory. Dalo by sa povedať aj, že cena akože 16 litrov za takéto plné kýble adrenalinu, no akože krása. A celkom určite medzi plusy patrí aj využiteľnosť Tuona V4. Naozaj na tejto základnej verzii dokážeš robiť akože normálne aj slušnú turistiku. Máš tam vyššie plexy, máš tu takéto držadlo oveľa väčšie, na ktoré môže naviazať nosič, sedadlo spolujazdca, celkom akože pohodlné. Zajazdíš si na ňom aj na okruhu, a potom normálne na druhý deň môžeš ísť s frajerkou alebo s manželkou na dovolenku. Spravím si srandu, medzi plusy dám aj spotrebu. Akože spravíš aj 10. Kebyže chceš, spravíš 10. Úplne v pohode, úplne v pohode. A konkurentov v tejto triede veľkých naháčov je naozaj že dosť. Vlastne majú tu zastúpenie aj všetky prémiové značky, aj japonské. A teda
To znamená, že nájdeš tu aj plnú priehršť všetkých možných usporiadaní motorov. Vrátane radového štvorvalca, aj preplňovaného, aj klasického. Vrátane trojvalca, V-čkového dvojvalca, alebo ako máme túto V4. Ale ako sme spomínali minulý rok a ako som aj niekoľkokrát spomenul v tomto videu, Tuono oproti svojej konkurencii ponúka niečo také nehmatateľné, neopísateľné. Jednoducho už to meno Tuono, inak v taliančine to znamená búrka, to už niečo značí a každý motorkár, ktorý vlastne toto meno počuje, hneď automaticky vie vlastne, že o akú motorku ide a kam má jej majiteľa zaradiť. Naozaj, to je vlastne Tuono, je tak povediať značka oveľa viac než samotná Aprilia. Fakt akože, ak by si si porovnával iba tabuľkové parametre, tak Tuono vlastne v ničom nevidia ako víťaz, ale presne tie tabuľkové parametre nehovoria o tom, ako ťa motorka chytí za gule. Jednoducho na Tuone si musíš zajazdiť a hlavne ten motor, pochopiť jeho charakter a som si takmer istý, že jednoducho už keď ten V4 motor vyskúšaš, tak veľmi, veľmi ťažko niekedy potom budeš chcieť vlastniť nejaké iné usporiadanie motora. Cena tohto základného Tuona je 16 000 eur. Nie je to ani najmenej z celej triedy, ani najviac z celej triedy, ale dokázal by som povedať, že je to veľmi rozumný peniaz za to, čo všetko Tuono poskytuje. A tým myslím najmä veci, ktoré nedokážeš vyčítať zo žiadnych parametrov, zo žiadnych katalógov, ani zo žiadnych videí. Je to niečo, čo to Tuono ťa chytí za srdce, alebo poviem rovno, chytí ťa za gule a už ťa nepustí. Tuono V4 ti jednoducho poskytuje taký čistý koncentrát motocyklového, ortodoxného, športového vyžitia v takých dávkach, ktoré normálny smrteľník, normálny motorkár, ktorý nevyrastal niekde na okruhu, má proste niekedy až problém v takých množstvách absorbovať. Naozaj toto je stroj, ktorý ti spôsobí vytekanie adrenalínu zo všetkých telesných otvorov. A ešte jedna jediná vec, napadla mi asi 1000-krát počas jazdy na Tuone V4, rovnako aj minulý rok na Factory. A keď som bol potom neskôr na predstavení Touarega 660, tak som to samozrejme aj prizvukoval vývojárom z fabriky. A to je to, že Aprilii brutálne chýba veľké cestovné enduro s týmto motorom. A jednoducho ono by sa dalo postaviť aj na základe tohto Tuona. Je to jednoduchá vec, Tuono sa tak brutálne ponúka a je tak vhodný materiál na takéto veľké cestovné enduro. Až to kričí. Takže dúfam, že naozaj v blízkom čase sa takého cestovného endura veľkého od Aprilie dočkáme a ja budem vtedy asi stať prvý v rade pred showroomom, alebo neviem, naozaj. To bude musieť byť akože pecka. Veľká pecka. Ďakujeme spoločnosti Fabermoto, že nám Tuono V4 požičali a ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Díkesko, že ich lajkuješ, díkesko, že ich komentuješ. Nezabudni si kliknúť aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu, alebo niekde na cestách, alebo na nejakej akcii. Zatiaľ sa maj, čaves!